Áno, ešte aj dnes môžeme na devínskej kobyle nájsť vzácne druhy teplomilnej panónskej flóry a fauny. Žiaľ, o pár rokov tomu tak nemusí byť. Cieľom tohto krátkeho filmu je okrem iného ukázať, čo je potrebné urobiť pre zachovanie tohto biotopu. Devínska kobyla leží pri rieke Morave medzi bratislavskými mestskými časťami Devín a Devínska Nová Ves. Kvôli ochrane vzácnych druhov rastlín a živočíchov na juhozápadných svahoch Devínskej kobyly tu bola už v roku 1964 vyhlásená národná prírodná rezervácia, ktorá bola rozšírená do dnešnej rozlohy v roku 1986. Súčasťou tejto rezervácie je aj významné paleontologické nálezisko Zandberg, kde možno ešte aj dnes nájsť skameneliny z Treťohorného mora. Zo svahov Devínskej kobyly je krásny výhľad na hrad Devín, sútok Moravy a Dunaja a na rakúske Moravské pole. Najvzácnejšími územiami Devínskej kobyly z hľadiska výskytu chránených druhov rastlín a živočíchov sú teplomilné travinno-bylinné spoločenstvá. Na rozdiel od prirodzeného bezlesia vznikli po rozsiahlom odlesnení biotopov. Niekoľko storočí boli udržiavané tradičnými hospodárskymi činnosťami, ako sú pasenie, kosenie, vypaľovanie porastov. Obhospodarovanie travinno-bylinných porastov na území dnešnej národnej prírodnej rezervácie Devínska kobyla bolo ukončené v 50. rokoch 20. storočia. Dôsledkom toho sú v súčasnosti tieto porasty ohrozené najmä sekundárnou sukcesiou, fragmentáciou a izoláciou lokalít. V roku 1949 zaberali travinno-bylinné spoločenstvá približne 86% z rozlohy súčasnej národnej prírodnej rezervácie. Po skončení pastvy postupne zarastali krovinami, ktoré na mnohých miestach už prešli sukcesiou k potenciálnej prirodzenej vegetácii, to jest k lesom. V súčasnosti tvoria travinno-bylinné spoločenstvá už iba necelých 34%, čo je oproti roku 1949 pokles o viac ako 50%. Pasívna ochrana územia sa ukázala ako zlá cesta, pretože travinno-bylinné spoločenstvá s najvyššou koncentráciou chránených druhov postupne ustupujú krovinovým a lesným spoločenstvám. Preto vznikla iniciatíva poukázať na tento alarmujúci stav prostredníctvom krátkeho dokumentu a apelovať na kompetentných, aby urýchlene realizovali vhodné manažmentové zásahy, ku ktorým patrí predovšetkým obnovenie tradičného obhospodarovania územia. Ide o pasenie, prípadne kosenie alebo odstraňovanie náletových drevín. V opačnom prípade sa lúky zmenia na lesy, čím vymizne predmet ochrany tohto územia, teda vzácne druhy teplomilnej lúčnej flóry a fauny. Nebuďme ľahostajní a urobme niečo pre tento unikátny kút Slovenska, kým ešte nie je neskoro.